Prenesme sa teraz v mysli do roku 1776, do čias, kedy sa život na Kysuciach meral skôr východmi a západmi slnka než hodinami a kedy ľudský osud často visel na tenkom vlásku, ktorý mohla pretrhnúť aj tá najmenšia náhoda či chvíľkové zlyhanie zdravého rozumu. Bol to rok, kedy panovníčka Mária Terézia sedela na tróne vo Viedni a snažila sa reformovať ríšu, no tu, v zapadnutých dolinách Severného Úhorska, platili stále tie isté staré a tvrdé zákony prežitia, ktoré diktovala neúprosná príroda a drsná nátura miestnych horalov. Náš príbeh nás zavedie priamo do stredu tohto sveta, na obyčajné pole v obci Vysoká nad Kysucou, ktoré malo byť miestom obživy a práce, no v jeden osudný deň sa zmenilo na javisko nezmyselnej tragédie, ktorá nám aj po storočiach pripomína, aká neuveriteľne krehká je hranica medzi životom a smrťou. Hlavnými aktérmi tejto drámy neboli žiadni zločinci či zbojníci, ale obyčajní susedia, ľudia, ktorí sa poznali celé roky, Kuba Ovseník a Eva Mlynarčíková, ktorých mená by pravdepodobne dávno zavial prach zabudnutia, keby sa nestalo to, čo sa stalo. Ráno toho dňa sa začalo úplne bežne. Slnko vyšlo nad obzor a osvetlilo políčka, na ktoré sa vybrali ľudia pracovať, pretože v tom čase platilo jednoduché pravidlo, že kto nepracuje, ten neje a každá ruka bola na poli potrebná. Eva Mlynarčíková bola toho rána plná síly a zdravia. Bola to žena zvyknutá na tvrdú robotu, ktorá sa nebála ohnúť chrbát a ktorej ani vo sne nenapadlo, že toto bude posledné ráno, kedy uvidí vychádzať slnko nad rodnou dedinou. Medzi ňou a Kubom Ovseníkom však pravdepodobne už dlhšie tlelo nejaké napätie. Možno to boli staré spory o medze. Možno len obyčajná ľudská antipatia, ktorá sa v malých komunitách dokáže zbierať ako hníz v rane, až kým jedného dňa nepraskne. A ten deň práve nastal, keď sa títo dvaja stretli pri práci a zrejme stačilo len pár krivých slov, možno nejaká uštipačná poznámka alebo výčitka, aby sa pokojná atmosféra na poli zmenila na vriaci kotol emócií. Hádka, ktorá sa strhla, bola spočiatku len slovnou prestrelkou, akých sa na poliach odohrávajú tisíce, no Eva Mlynarčíková v návale hnevu a frustrácie urobila gesto, ktoré sa nám dnes môže zdať banálne až detinské, no v danej situácii pôsobilo ako povestná posledná kvapka. Zohla sa k zemi, k tej zemi, ktorá ich živila a o ktorú sa starali, a do svojich dlaní nabrala dve obyčajné hrudy hliny, kusy stvrdnutej zeme, ktoré v bezmocnosti hodila smerom k svojmu oponentovi, Kubovi Ovseníkovi. Boli to len dve hrudy hliny, nič viac, žiadna zbraň, žiadny kameň, len hlina, ktorá sa pri náraze pravdepodobne rozsypala na prach, no v Kubovi toto gesto prebudilo niečo temné a zvieracie, čo drieme na dne ľudskej duše. Miesto toho, aby sa nad týmto gestom zúfalej ženy pousmial alebo ho odignoroval, zatmelo sa mu pred očami červenou hmlou zúrivosti, ktorá v zlomku sekundy vypla akékoľvek racionálne uvažovanie a zábrany, ktoré nás robia ľuďmi. S divokým hnevom, ktorý absolútne nezodpovedal situácii, sa zahnal a svojou ťažkou sedliackou čížmou, okovanou a tvrdou od blata, kopol Evu Mlynarčíkovú plnou silou priamo do oblasti brucha, do mäkkého a zraniteľného miesta, kde úder dokáže napáchať fatálne škody. V tej chvíli sa čas na poli akoby zastavil, krik utíchol a vystriedalo ho len ťažké, bolestivé ticho, v ktorom si možno aj samotný Kuba uvedomil, že prekročil hranicu, z ktorej už nie je návratu späť. Svedkovia, ktorí boli vtedy na poli a ktorých výpovede sa zachovali v starých súdnych spisoch, opisujú nasledujúce chvíle s mrazivou presnosťou, ktorá nám dovoľuje poskladať si obraz toho utrpenia. Eva, ktorá ešte pred chvíľou stála na nohách a hádala sa zrútila k zemi v neznesiteľných krčoch,
lapajúc po dychu, zatiaľ čo jej telo začalo prehrávať boj s vnútorným zranením, ktoré jej spôsobil jediný, presne mierený kopanec rozúreného muža. Tragédia tohto príbehu spočíva v jeho rýchlosti a nezvratnosti, pretože Eva Mlynarčíková, tá istá žena, ktorá bola ráno úplne zdravá a plná života, sa nedožila ani poludňajšieho zvonenia. Svedkovia opisujú smutný a srdcervúci obraz, ako ju museli naložiť na drevený vozík, pretože už nebola schopná urobiť ani krok a viezli ju domov po hrboľatej ceste, pričom každý náraz kolesa jej musel spôsobovať ďalšie utrpenie. Smrť si po ňu prišla ešte pred obedom, len niekoľko hodín po tom, čo v hneve hodila tie dve nešťastné hrudy hliny, ktoré sa stali tou najdrahšou hlinou v jej živote, pretože za ne zaplatila tú najvyššiu možnú cenu. Keď sa nad tým zamyslíme, je až desivé, ako málo stačilo v roku 1776 na to, aby vyhasol ľudský život. Stačila jedna chvíľková strata kontroly, jeden výbuch hnevu, ktorý sa nedal vziať späť. Súdna stolica potom musela riešiť tento prípad nie ako nehodu, ale ako zabitie a vypočúvala svedkov, ktorí potvrdili, že Eva bola ráno zdravá ako ryba a že jej smrť bola priamym následkom brutálneho útoku Kubu Ovseníka. Tento príbeh nám nezanechal len záznam o jednom zločine, ale je to memento, ktoré nám pripomína, že aj tie najbanálnejšie spory môžu skončiť tragédiou, ak dovolíme hnevu, aby prevzal kontrolu nad našimi činmi. Dve hrudy hliny, ktoré sa vtedy rozpadli v tráve, sa stali symbolom nezmyselnosti násilia, a kým telo Evy Mlynarčíkovej spočinulo pod ťažkou vrstvou zeme na cintoríne, jej príbeh ostal živý v archívoch ako varovanie pre budúce generácie. Je to príbeh o tom, že niekedy stačí naozaj len okamih, jedna sekunda zatmenia mysle a životy dvoch rodín sú navždy zničené, jedna stratila matku či ženu a druhá musela niesť bilak vraha. A tak, keď dnes kráčame po poliach a lúkach Kisúc, možno kráčame práve po miestach, kde kedysi vyhasol zbytočne nejaký život len pre niečo také ako dve hrudy hliny.